Ako pokračujú rokovania medzi Spojenými štátmi a Iránom? Obe strany spolu komunikujú, ale nie osobne, a to má svoj význam. Naposledy sa obe strany stretli priamo medzi 11. a 12. aprílom. Pri tejto príležitosti sa viceprezident Vance a osobitní vyslanci Witkoff a Kushner vybrali do Islamabadu v Pakistane, aby sa stretli s iránskymi predstaviteľmi. Druhé kolo bolo naplánované na 22. apríla, ale Iránci odmietli zúčastniť sa osobne. Pri diplomatických vzťahoch je vyjednávanie bez osobného stretnutia signálom vzdialenosti medzi postojmi účastníkov a odráža ťažkosti pri hľadaní spoločnej reči. Napriek tomu rokovania pokračovali v tajnosti a teraz sa objavili nové informácie. Na 7. mája získal Axios interné informácie od predstaviteľov Bieleho domu, podľa ktorých by mohlo byť k dohode blízko. Výmenou za zrušenie niektorých sankcií a uvoľnenie iránskych finančných aktív zo strany Spojených štátov by bola Iránska islamská republika ochotná obmedziť obohacovanie uránu a tým aj svoj jadrový program. Ak by sa dosiahla dohoda, znížila by sa aj hrozba blokády Hormuzského prielivu. Ale nakoľko je reálne, že obe strany nájdu spoločnú dohodu? V priebehu niekoľkých hodín odozdajú Iránci svoju odpoveď Spojeným štátom. Momentálne je ťažké si predstaviť, že by sa konflikt mohol týmto skončiť. Napätie v prielive zostáva vysoké. Medzi americkými silami, pripravenými opäť zaútočiť, a Iránom, ktorý je ešte ďaleko od porážky. A čo si o to myslíte vy? Ako zvyčajne, viac informácií nájdete v komentároch alebo v popise. Ďakujem.